Karči, to čo má znamenať? Čo, šéfe? Práve volal naštvaný majiteľ, že musel močiť na rebríku, to ako mám chápať? No už si spomínam, Čaptavý Berty mal na pleciach Radúza a Radúz ešte Éčiho. A do tých malých kúpeľní vošli aj tie záchody? Šéfe, to sme veľmi šikovne vyriešili. No, som zvedavý, a v tej krajnej miestnosti nebol priestor na pisoár. Ako ste to riešili? Sandokan mal geniálny nápad. Aký? Nechajte sa prekvapiť. Karči, počúvaj, volala mi pred chvíľou majiteľová žena, že skoro dostala infarkt na toalete. Čo sa tam dialo? Ale veď po ten vrták sa vrátime, šéfe. A klimatizácie sa nedotýkajte, to zverím radšej odborníkom. Klíma už šľape na plné obrátky. A na čo ešte nezabudnúť, majiteľ chcel v tej herni ventilátor, jasné? Lajoš doniesol od otca najmodernejší typ ventošu. No, už teraz mám z toho des. Nebojte sa, keď to uvidíte, padnete do kolien. Len aby som neupadol do mdôb ja, vy banda tupých hlav.